je na tejto fotografii? Na fotografii je moja rodina. Tu sú moji rodičia. Moja mama a môj otec. Kto je toto? To sú moji starí rodičia. Tu je moja babka a tu je môj detko. A kto je tento chlapec? Je to tvoj brat? Áno, to je môj brat. Môj brat sa volá Martin. Máš aj sestru? Nie, nemám sestru. Toto dievča si ty? Áno, to som ja. To je stará fotografia. Na fotografii mám 6 rokov. Je tvoja rodina veľká? Áno, moja rodina je veľká. Kde bývajú tvoji rodičia? Moji rodičia bývajú vo Vilniuse. Čo je na tejto fotografii? Na fotografii je moja rodina. Tu sú moji rodičia. Moja mama a môj otec. Kto je toto? To sú moji starí rodičia. Tu je moja babka a tu je môj detko. A kto je tento chlapec? Je to tvoj brat? Áno, to je môj brat. Môj brat sa volá Martin. Máš aj sestru? Nie, nemám sestru. Toto dievča si ty? Áno, to som ja. To je stará fotografia. Na fotografii mám 6 rokov. Je tvoja rodina veľká? Áno, moja rodina je veľká. Kde bývajú tvoji rodičia? Moji rodičia bývajú vo Vilniuse.